Môže ovplyvňovanie verejnej mienky médiami viesť k rakovine? Áno, môže. Pozrime sa na to ako. To, že médiá zohrávajú kľúčovú úlohu pri formovaní verejnej mienky a často sa preto stávajú nástrojom pre ovplyvňovanie verejného povedomia, asi nemusím nikomu vysvetľovať. Viete ale, akým spôsobom sa to robí? Prvým spôsobom je zverejňovanie správ s negatívnym a škandalóznym kontextom, ktorý vytvára vo vedomí ľudí určitý obraz udalostí, kde sa skreslené fakty a nálepkovanie stávajú novou realitou. K tomuto sa využíva aj tzv. Clickbait, čo je titulok, ktorý šíri senzáciu alebo škandál a poväčšine zveličuje informácie, šíri pochybný alebo falošný obsah. Takýmto spôsobom je jednoduché onálepkovať druhého človeka a vytvoriť z neho verejného nepriateľa, i keď realita býva mnohokrát úplne iná. Toto ukázala aj štúdia uverejnená v časopise Nature Human Behavior, že negatívne slová v titulkoch správ výrazne zvyšujú pravdepodobnosť, že na ne čitatelia kliknú. Pričom dokonca každé ďalšie negatívne slovo zvyšuje mieru prekliku v priemere o 2,3%. A čo je najzaujímavejšie, tento vzorec môžeme vysledovať od detstva až po dospelosť. Teda nie je vôbec pravda, že mladí a hlúpi na to kliknú, ako si mnohí z vás teraz povedali vo svojej hlave, ale týka sa to nás všetkých a vek nezohráva vôbec žiadnu úlohu. Môžeme teda predpokladať, že každý z nás sa podvedome viac zaujíma o negatívne správy ako o pozitívne? Vojny, krízy, hladomor, smrť, násilie na nás pôsobí silnejšie ako pozitívne správy. Ale prečo je to tak? Pretože takéto titulky aktivujú pozornosť a emócie čitateľa, vďaka čomu cíti zrušenie a je pripravený konať. Druhý spôsob ovplyvňovania verejnej mienky je princíp demokracia šumu. To znamená, že dôležité správy sú skryté za informačným šumom a stávajú sa jeho súčasťou, takže si ich bežný čitateľ ani nemusí všimnúť. Ďalší spôsob je vytváranie falošných udalostí a hoaxov, ktoré sa vydávajú za skutočné. Príkladom vplyvu takýchto falošných udalostí na spoločnosť je prípad, ktorý opísali Bryant a Thompson. V roku 1874 uverejnil denník New York Herald článok reportéra Conneryho, v ktorom informoval, že dravé zvieratá zo zoologickej záhrady v Central Parku utekli na slobodu. Tento článok vyvolal medzi čitateľmi takú paniku, aj keď na konci bolo zdôraznené, že ide o výmysel. Niektorí čitatelia dokonca vyšli do ulic so zbraňami, aby údajných utečencov zahnali. Tento prípad ilustruje, ako môžu médiá ovplyvniť verejnú mienku a správanie ľudí. Otázka k zamysleniu pre vás, vážení diváci. Kto má prospech zo šírenia strachu medzi ľuďmi a kto stojí za vytváraním týchto negatívnych scenárov? Veď určite ste si všimli, že u mnohých ľudí po prečítaní tlače vznikajú pocity nenávisti, nespravodlivosti a agresie voči politikom, cudzím ľuďom a dokonca aj vlastnej rodine. Veď aj nedávny atentát na slovenského premiéra je toho jasným príkladom. Premiér Fico dokonca nie tak dávno pred atentátom predpovedal, že nenávisť, frustrácia a polarizácia spoločnosti, ktorú otvorene podporujú niektoré slovenské médiá a denníky, môže viesť k vražde niektorých z popredných vládnych politikov. A bohužiaľ mal pravdu. Veď ako hlboko musí človek klesnúť z ľudského hľadiska, aby preto, že má niekto na niečo iný názor ako on, siaha až k takýmto činom. Vráťme sa však k tomu, ako ovplyvňovanie verejnej mienky médiami môže vplývať na zdravie človeka. Ako príklad si vezmeme moju materskú krajinu, Slovensko. Podľa Úradu verejného zdravotníctva sa v posledných 10 ročiach výrazne zvýšil počet srdcovo-cievnych, onkologických, respiračných a tráviacich ochorení. A úroveň absolútnej úmrtnosti zaznamenaná na Slovensku napríklad koncom roka 2021 sa stala rekordnou. Aký je k tomu dôvod? Podľa Štatistického úradu Slovenskej republiky bol hlavným dôvodom príčiny úmrtnosti na Slovensku v rokoch 2015 až 2023 častý alebo chronický stres, ktorý okrem iného zvyšuje krvný tlak a hladinu cukru v krvi. Pri strese sa v tele uvoľňuje ohromné množstvo rôznych biologicky aktívnych látok, ktoré urýchľujú procesy v tele. Príroda nás obdarovala týmto procesom tzv. Fight or flight.
aby sa človek v kritickej situácii mohol rozhodnúť, bude bojovať alebo utečie. Vďaka tomuto procesu sa telo dostáva do pohotovostného režimu. Ale pri čítaní negatívnych správ sa deje podobný proces. Človek zažíva stres, napriek tomu, že žiaden vonkajší nepriateľ neexistuje. Toto u mnohých vyvoláva dizonanciu a vytvára podmienky pre frustráciu, depresie, alkoholizmus a môže viesť aj k rakovine. Tento jav sa však nevyskytuje len na Slovensku, ale aj v iných krajinách. Tento jav popisuje aj doktor Egon Šolakian, špecialista v oblasti národnej bezpečnosti vo svojej videoreportáži, ktorú zverejnil na platforme Earth Safe Science Collaborative. Správa popisuje situáciu v Spojených štátoch, o vplyve dezinformácií na verejnú mienku a spôsoboch ochrany pred nimi. Podľa amerických štatistík ľudia teraz zažívajú rovnaký stres ako po vojne alebo veľkej hospodárskej kríze. Aj keď v skutočnosti ekonomická situácia krajiny je stabilná. Navyše niekto v médiách umelo aktívne formuje mienku o nevyhnutnosti občianskej vojny v USA. Dokonca sa natáča viacero hollywoodských filmov, ktoré sa vzťahujú na civilnú vojnu v USA. Napríklad Nechaj svet svetom z roku 2023 a civilná vojna z roku 2024. Kto z tohto profituje? Chcú sami ľudia zomrieť v bratovražednej vojne? No samozrejme, že nie. Doktor Egon Šolakian hovorí o tretej sile, ktorá pôsobí ukrytá po celom svete a stojí za vypuknutím vojen a vytváraním napätia a konfliktných situácií. Táto organizácia bez vzťahu k akejkoľvek krajine používa zložité schémy a metódy manipulácie na ovplyvňovanie myslenia ľudí. Veď informácie, ktoré dostávame, ovplyvňujú naše vedomie a našu budúcnosť. Dezinformácie sú zbraňou, ktorá vedie k podkopávaniu základu demokracie na celom svete. Doktor Egon Šolakian sa s vami podelí o to, ako sa nenechať ovplyvniť týmito manipuláciami a ako sa chrániť pred účinkami dezinformácií, ktoré môžu spôsobiť depresiu, melanchóliu, záchvaty paniky a dokonca aj rakovinu spôsobenú informačným šumom. Zdôrazňuje, že je dôležité uvedomiť si, ako môžu informácie formovať našu budúcnosť a naše vnímanie reality. Veď manipulácia mysle je nevyhlásená vojna, ktorá sa odohráva na bojsku nášho vedomia a každý z nás je účastníkom tohto boja.